Janko, stojí na sprcha za mňou, rozdýchaný, už všetci vieme, že to treba robiť ráno, že? Takže môžeme začať aktívny, nabitý, produktívny deň. Nabitý! Ten pirát je nabitý! Tak není problém, keď máš 20 tisíc, tak si to môžeme dať. Takže ja, to je moja robota, víš, za zápasy berem peniaze, takže krásne.